Zdravím vás. Toto video robím kvôli tomu, aby ste videli, že cca jak sa štartuje, jak sa jazdí na Super Race. A budem tu tie základné informácie ako zdieľať. No, poďme do toho. Tak na rýchlovku, že toto sa ako tie preteky dejú ako furt ako cez sobotu. Sobotu ráno, keď o 7 cca si tam ako dostavíte, tak sa viete zaregistrovať. Cca 350 € stojí ako štartovné. Tam si dostanete aj všelijaké nálepky a štartovné číslo, čo znamená, že nemusíte ako doma spraviť štartovné číslo pre seba, ale proste dostanete toto. Tie veci, tie nálepky musíte dávať na vaše auto, musíte na to mať ako miesto, prázdne miesto. A keď ste nalepili, tak môžete ísť na technickú kontrolu. Na technickej kontrole budú vás ako kontrolovať hlavne, že no, o tom, že aké auto, stačí, keď máte nejaký fabrický SSV, nejaký Polaris alebo Can-Am, alebo hocičo. A keď máte taký fabrický, tak v tom sa zvykli byť také sedačky a také pásy, čo sa im ako vyhovuje, ale musíte dodať, no a možno, že jenom ako musí ako na tom ako fungovať, že musíte mať ako zrkadlo, spätné zrkadlo nejaké, musíte mať brzdové svetlo, toto skontrolujú, musíte mať nejaký klakson, toto skontrolujú, musíte mať tzv. Chase light, to znamená, že blikačka, ja tu mám na aute, jak vidíte. To kvôli tomu, keď je veľký prach, aby vás ako videli, než do vás ako zbúrajú. A potrebujete ešte sieťku na okná, aby ste z toho nemohli vypadnúť a ťažko zraniť. A potrebujete ešte 2x 2 kg hasiaci prístroj, jeden ako v kabíne, čo máte po ruke, a jeden vonku, to je kvôli tomu, keď sa náhodou zastavíte s autom alebo hocičo a dačo sa tam ako horí, tak nejaký divák alebo maršal alebo hocikto môže zobrať dole a môže vám pomôcť tým, predtým ako vyjdete z auta. A v aute ako môžete vy pomôcť pre seba. A potom, keď máte tie všetky veci skontrolované a máte všetko v poriadku, dostanete podpis, dostanete späť papier, s tým idete za transponder, za čo ešte zaplatíte 5 €. A tento transponder ako namontujete, ako my sú zvykli na predok ako auta kde. A keď máme toto namontované, tak nič iné nezbýva, že dáte ako helmu a dajte si nejaké normálne šaty ako s dlhými rukami a nohavice a nejaké topánky, ale nemusí byť ako fia nič, takéto veci, že a keď máte tie veci, tak proste môžete ísť na start, môžete startovať. Tak toto na rýchlovke. Tak ja mám tu také maličké zrkadlo, ale mám ako aj vo vnútri zrkadlo blikačku. Tu už som videl, že dačo podobné ako z bicykla tam ako mali ako namontované, ale ja to pre vašu bezpečnosť, aby som sa odporúčal, aby ste kúpili nejakú dobrú, nejakú silnú hasiaci prístroj a sieťka. Dobre. Tak poďme na to, že tie SSV sú ako hlavne dvojaké ako skupiny pod 150 koní a nad 150 koní. Pod 150 koní je SSV skupina, toto má podskupinu ešte SSV Polaris, ale SSV ako zvykli jenom Polarisy startovať. A potom je tam otvorený SSV Open, čo má 150 koní a viac. A tam sú ešte podskupiny polarisácky, kanovácky a je tam ešte taký debutant skupina, čo znamená, že prvý rok, keď štartujete na týchto pretekoch, tak dostanete hodnotenie aj medzi tými, že prvoročnými štartovacími, čo som ja vlastne ako vyhral ako roku 2025, minulý rok. Celkovo. Dobre. Ako sa tam vypadá pretek? Najprv
Najprv idete na takú skúšobnú jazdu, ako pred vami, ako jazdí skladom, ako veľmi pomalý nejaký organizátor a môžete tam pozrieť, že cca jak vypadá, kde sú nejaké nebezpečné miesta. Potom idete na prolog, toto je časomiera. Podľa toho, že aký čas jazdíte, podľa toho bude určené, že kam štartujete. A potom sú ako prvý pretek, druhý pretek a tretí pretek ako na ten deň, ako ten deň, ako z toho, ako spravia ako obecný výsledok. A potom je vydávanie ako cien, dekorácia ako súťažiacich a to celé sa koná cez jeden deň. Tak nemusíte na to ako nejaké veľké voľna ako vybrať, ako to proste všetko môžete ako poriešiť cez jeden deň. Dobre, aké sú pravidlá hry? Podľa prologu dostanete, že kde štartujete. Štartujeme ako jeden po jednom. To znamená, že ideme na štart ako jeden za druhým. A ten prvý odštartuje a cca 10 sekúnd na to druhý odštartuje, potom zastaví na miesto tretí, pôjde 10 sekúnd, cca odštartuje tretí, potom štvrtý, že proste je tam takáto medzera medzi štartovacími. A máme dve také skupiny, že keď cca štartujeme, povedzme, že nejakých 30 ľudí dokopy, čo je SSV a SSV Open na tom celom ako preteku, tak to znamená, že zvykli dávať ako dve skupiny a 15 jednom a 15 druhom. A v tých skupinách, že kde ste, určujete ako vaše miesto ako cez prolog a proste podľa toho, ako najazdíme. To znamená, že 30 alebo 40 minút zvykli byť tie časy, čo musíme odjazdiť. Jazdíme ako buď v prvom grupe alebo v druhom grupe, že kde máme tam nejaký kvalifikovaný čas, ale proste ako aj grupa 1, aj grupa 2 ako jazdí trikrát. Je tam joker na trati, to znamená, že také skrátenie je nejaké, ale to môžete používať jenom dvakrát. Je to strašne dobrý, keď musíte ako predbiehať, ktorý ide pred vami a nemáte na to ako miesto, aby ste ho ako predbiehali, ale treba to rozumne používať. A keď vlajkov už ako vlajkujú vás na konci ako preteku, tak to znamená, že musíte odísť trati, ale na mieste, kde je to označený s exitom. Ale toto ukážu ako vám, ako v prvom jazde. Dobre, čo potrebujete mať ako ridič? Nepotrebujete žiadne štátne nejaké licencie, FIA licencie, nič nepotrebujete mať takéto. Ja si myslím, že možno, že vodičák, ale možno, že ani vodičák nepotrebujete na to, aby vás ako zaregistrovali tam. Potrebujete helmu a potrebujete, aby ste mali dlhé rukávy a podobne, ale ja si vám ako homologovaný taký ako kombinézu by som sa vám ako odporúčal, lebo keď sa stane nejaký požiar alebo dačo, tak to ráni vás. A taktiež ako topánky nie sú ako že musíte mať nejaké FIA topánky a ponožky a takéto veci, jazdíte v čom ako chcete, podľa vašej potreby, čo máte rád. A rukavice taktiež ako potrebujete nejaké, ale nemusí to byť ako FIA. A nejaký chránič ako kľorku by som sa odporúčal, aby ste používali, lebo keď sa prevrátite alebo dačo, tak aspoň nepoťaháte. Čo potrebuje, keď máte, lebo nemusíte mať navigátora, je to na vás. Toto je takýto trať ako čo aj v motokrose cca. Povedzme, že nejaké 4 minút cca ako jazdíme jedno kolo. A tu navigátora príliš moc ani nepotrebujete, ale môžete mať, keď chcete. Keď máte, tak potrebujete, aby ten navigátor ako má taktiež nejaké oblečenie, nejaké ochranné ako helmu minimálne musí mať a takéto veci. Ale keď vyhráte ako pohár a máte navigátora, tak navigátor zvlášť dostane ešte jeden pohár. Tak nemusíte ako podávať ako pohár jeden druhému alebo niečo také,
ale proste keď máte navigátora, tak aj navigátor dostane samostatne jeden pohár pre seba. Dobre. Čo potrebuje auto? To som už trošičku ako rozprával, ako to môže byť nejaký fabrický stroj, môže byť ako nejaký postavený už nejaký špeciál, čo je podľa ako FIA pravidia, že už má iný rám a dačo podobné, ale nemáme tu rýchlostný limit, ako na bahe. Môžete jazdiť, ako viete. Potrebujete zrkadlo, aby ste videli dozadu, keď vás takto ako chce predbiehať. Pásy sú OK, čo je z fabriky, ako sedačky sú taktiež sú OK, čo sú ako z fabriky. Nemusíte FIA sedačky kúpiť. Musíte mať brzdové svetlo, musíte mať nejaký klakson alebo sirénu, to kvôli predbiehaní. Musíte mať tzv. Chase light, blikačku, aby vás ako videli ako bicykel. Musíte mať sieťku na oknách, to je pre vašu bezpečnosť. Musíte mať jeden 2 kg hasiaci prístroj pri sebe v kabíne a jeden musíte mať ako vonku. A potrebujete nejaké ťahacie body na aute, ale tie sú rámové ako veci, tak ináč keď sa vedia dať kde zakapčať, tak je to jedno. Proste iba kvôli tomu, keď by sa vám ako poblo auto a zostane tam kde, aby sa vedeli ako odtiahnuť vaše auto. A musíte mať miesto, aby ste tam ako dali tie nálepky a štartovacie číslo, čo dostanete pri registrácii a sponzory ako pretekov. Ako registrovať? Ako som už vravel, že môžete na mieste registrovať a hotovosti zaplatiť, ale taktiež môžete registrovať cez super-race.pl. Toto je oficiálna stránka pre nich. Tam si môžete nájsť, kedy budú a kde budú preteky. Tam si môžete nájsť nejaké presnejšie ako GPS-ové koordináty, presne kde treba ísť. A nájdete si tam aj toto, že kde, ako keď platíte bankovým prevodom, že presne kde treba a koľko treba zaplatiť a ako treba ako v komentoch označiť, aby vedeli, že to ste vyplatili. Ale keď sa registrujete vopred, to znamená, že musíte tam aj prihlásiť na tú stránku a na tej stránke musíte vyplniť váš formulár, že aké auto máte, aké číslo máte a takéto proste ako papierovačky. A potom, keď máte váš profil, tak keď sa bude nejaký pretek, tak bude tam ako označený, vypísané, musíte na to kliknúť a že začekovať na ten pretek, že proste ako chcete na tom ako ísť. A keď máte to čeknuté a máte aj zaplatené, to znamená, že keď v čase ste zaplatili, tak to znamená, že môžete dostať ako zadarmo tričko, čo mám aj ja, a aj poistenie, aj úrazové poistenie tam dostanete na pretek ako zadarmo. Tak kvôli tomu je to možno, že lepšie ako vopred zaplatiť, ale dakedy človek nevie, či bude na to mať čas, či sa tam ako dostaví na pretekanie, ale každopádne, keď si dostavíte ráno, aj vtedy sa môžete zaplatiť v hotovosti. OK. Nejakých 350 eur cca to stojí to štartovné. Ale keď my to platíme, tak ešte banka zvyklo zobrať dole za nejaký pravodný a podobne, ale cca z tých ako 350 to vyjde. Ako vypadá trať? Trať je najčastejšie okolo nejakých 5 km. Má to Joker, o čom som už rozprával. To dvakrát môžete ako absolvovať. Keď viackrát absolvujete, tak dostanete za to penalizáciu. Najčastejšie ako 1 minútu, ale môže to byť aj iné, závisí od preteku. A keď si búrate nejakú takú vlajku, reklamu, čo oni tam majú, tak za to dostanete taktiež ako 15 sekúnd. A mali by si zastaviť na štarte ako poriadne v čase, aby sa tam potom neboli problémy pri štartovaní. A keď sa nedostavíte, aj za to môžete dostať nejakú penalizáciu.
ale to je už ako druhá vec, to som už prebral ako vopred. Dobre. Organizátor najčastejšie tento týždeň ako spraví, keď sú preteky, ako trať, tam ako dá tie pásy, ako páskuje a podobne, tak to znamená, že teoreticky je to dobrý kvôli tomu, že nikto nemôže sa tam ako trénovať, ako má ako stajnú možnosť, či sa to ako vyhrá alebo nie, ale keď ako prídete vopred ešte deň predtým, tak sa po pešky ako môžete prejsť ako celú trať, to nie je s tým ako žiadny problém, môžete skontrolovať, keď až tak, ale neviem, či je to potrebné vôbec. Dobre. No tie preteky sú ako ťažké sú pre auta, tak musíte poriadne ako pripraviť auta. Najčastejšie hovoria tí ľudia, ktorí ako v tých európskych bajách ako súťažia, že je to ako zbytočne ako silačov tam ako dávame a nie je to dobré pre auto, ale keď máte dobre pripravené novšie auto, tak malo by to vydržať. A treba si dávať pozor, že presne čo dovolíte. Dobre, klasifikácia. Keď je tam ako vlajkujú, tak musíte odísť a iba toto, že koľko kôl, iba tie kola ako započítajú do vášho klasifikácie, čo pod tým časom, keď znamená, že 30 minút, keď máme na pretek, tak to znamená, že do 30 minút musíme absolvovať tie kola. Keď za 30 minút a 1 sekundu spravíme, tak to znamená, že už nezapočítava. A kto má najviac počet kôl a za najmenší čas, ten vyhráva. A toto dávajú ako spočítajú ako z každého preteku na celý deň a podľa toho, že kto bude najviac, ako podľa toho vyhrávajú. Ale je to s tým trošičku problém, čo sa ľudia ako príliš moc ako nepochopia, že keď napríklad štartuje prvý, podľa nej vlajkujú koniec ako hry. Ale je tam ako jedno celé kolo, je cca 4 minút, cca najčastejšie okolo. A to znamená, že keď povedzme, že vy štartujete z 4. miesta a prvý štartuje z 1. miesta, on z 1. mieste nemá ako žiadne ako spoždenie, ale vy ako 4. miesta máte 30 sekúnd naviac, ale keď idete na cieľ, povedzme, že idete na cieľ, tak ten pred vami, ten bol ako prvý, už začínajú, 5 sekúnd pred ním, aby sa tam ako dostavilo ako vlajkovať. To znamená, že on už neabsolvoval posledné kolo, ale musí výjsť von strate. A vy, keď idete za ním, povedzme, že 20 sekúnd, o 30 sekúnd ako ste mali ako meškanie pri štáte, ten váš čas ešte stále sa tam ako spočíta. On už je vlajku, ale časomiera ešte furt beží. A to bude hovoriť, že 5 sekúnd mu zbývalo a 20 sekúnd ste za vami. To znamená, že 30 sekúnd máte. To znamená, že 5 sekúnd pred zavretím vášho času ste ešte prešli. A to znamená, že aj tak, že pred vami dokončí pretek, furt ste vyhrali pred ním. A netreba sa z toho príliš veľký ako proste spraviť, lebo takedy sa stane, že povedzme, že tam ten človek pred vami ešte nechajú, aby odišlo ešte na jedno celé kolo, ale vy už dostanete vlajku, že musíte ísť von a myslíte si, že stratili ste jedno kolo, lebo kvôli organizátorom alebo dačo takých, ale nie je to pravda, lebo keď vy ste prešli toto, tak máte započítané a možno, že ste ako skončili pred ním, ktorého ešte spustili na jedno kolo a ten, ktorý ako kvôli tomu ako spoždenie, ako meškanie, čo tam je a ten, ktorý
už ako poslednej chvíli, ako odišiel na posledné kolo, už aj tak nevie v čase ako dokončiť, lebo čas už plynul. Tak už na nič ako odjazdí toto kolo. A hlavne keď sa stane sa tam nejaká zrážka alebo hocičo, to nemá zmysel ísť na posledné kolo. Ale aj keď ako máte, vidíte, že už je na tom časomiere, už máte jenom ako nejakých ako 30 sekúnd povedzme a vy ste meškali, neviem, 30 sekúnd pri štarte, tak to znamená, že 1 minútu by ste mali, aby ste ešte spravili jedno kolo, ešte nevlajku, ale kľudne môžete vystratiť, lebo aj tak už ako nespravíte jedno kolo. Nemá to zmysel. Keď máte rád ako túto trať, tak kľudne môžete prejsť, ale toto už aj tak ako sa nezapočítava. Ako ľudia zvykli hovoriť, že nie je to férové, že že takéto a takéto veci boli, ale ja som ako minulý rok ani v jednom prípade som nevšimol, že dačo by ako tam ako šeftovali s tými výsledkami. Ja si myslím, že ako dobre ako spočítajú tie výsledky. Dobre. Ako som vám vravel, tie výsledky ako z jedinečných ako pretekov ako dajú dokopy a podľa toho, kto má najviac kôl cez celý deň a za najlepší čas, ten vyhráva a podľa toho je ako umiestnenie. Ale aj kvôli tomu, že ako ten celok ako spočíta, keď by ste mali nejaký problém ako v prvom kole alebo dačo, tak skúste opraviť auto. Po prvom kole idú kvadiáci, cca 3 hodiny máte na to, aby ste opravili auto alebo dačo a potom keď ešte prejdete kola, tak možno, že budete mať ešte nejaké umiestnenie alebo aspoň nejaké body zbierate, keď idete na celú sezónu. Tak skúste toto. Ten celý pretek, ja si myslím, je o tom, že tlačiť a potom uvidíte. Ale ako každý pretek by mal byť taký, že nerozmýšľate a že už ako ide nová alebo dačo takéto, lebo dačo sa pokazil. Treba skúsiť to opraviť. Ináč ako Poliaci, ako zvykli, ako pomôcť pre mňa. Nie sú až také zlé chlapy. Ja si myslím, že dosť dobré sú. A treba skúsiť, ako čím viac ako prejsť. Čo sa týka celého šampionátu, je to na 8 miestach a každé miesto, to znamená, že také ako 3 preteky, podpreteky sú a ten celý pretek je ako jedno miesto, jeden deň. To znamená, že na jednom celom preteku ako môžete získať 100 bodov a pri tých 8 miestach môžete dokopy 800 bodov nazbierať maximálne. Prvý dostane na pretek 100 bodov, druhý 90, tretí 82, štvrtý 75, pátý 70, 30. 1 bod. To znamená, že furt treba dokončiť čím viac kôl a v celkovom hodnotení to tie 5 ako 10 bodov môže dačo ešte aj meniť na konci sezóny. Tak ja si myslím, že treba to proste jazdiť, ísť a nerozmýšľať. Dobre, aké linky sú? Je tam SuperRace, čo som už ako hovoril, že tam toto je oficiálna stránka, tam si zaregistrujete a podobne. Je tu Viniky, Motoresults, PL, tam si nájdete všetky výsledky tých pretekov. Ako ja som tu ako linkoval presne rok 25, ale jak bude ísť ako nový rok, tak furt sa tam ako budú pribúdať ako preteky a výsledky a majú tu aj live výsledky, keď sa jazdí a môžete to taktiež pozrieť. A keď sa skončí pretek, tak sme zvykli tam mať ako vyhodnotenie na tých nejak 10 minút a môžeme sa podľa toho ako vidieť, že ako sme sa umiestnili na prvom, na druhom až na treťom a celkovo, jak sme to umiestnili. Toto vám aj ukážem. Toto je To idem späť. Tu sú ako celkové hodnotenie. Toto je celá sezóna 25, tu sú tie 8 ako preteky, čo sme mali. Idem tam na posledný, to
SSV Open na 150 obecne. Je to tam ako season standings, ako celý rok. Tu som umiestnený na 6. mieste. To vidno. A že tu sú akože koľko bodov sme ako nazbierali podľa pretekov. Toto je ako ono, tu sú že ako prvý, druhý, tretí, ako ono, pretek, ako tento deň. Idem napríklad na tretí a tam som ako umiestnil na 3. mieste v tom poslednom. Mal som ako z 30 minút do 26 minút, 8 sekúnd som ako najazdil. Ako vidíte, ako 7. kolo som už ani nedal, ale ani prvé nedal 7. kolo, ktorý bolo trošičku ono rýchlejšie než ja. A stane sa to, ale takedy sa stane, že prvý má o 1 kolo naviac. Ako toto je ako úžasné, keď sa vám to podarí, ale no. Ale stane sa to. OK, tu sa môžete proste ako pozrieť výsledky, tu sú výsledky aj pre kvady. Ako tu mám stránku, moja stránka, tu mám nejaké fotky z pretekov, mám aj nejaké story a podobne som zvykol, ako keď ja mám ako budete pozrieť. A mám tu YouTubeovú stránku, tu mám všelijaké veci aj o opravách, diferenciálov a takéto veci. A mám tu aj nahrávky onboard, taký z paluby ako nahrávané videá, že presne ako vypadá pretek. Mám zo sezóny 25 všetky miesta, jeden pretek nahrávaný a je tu hore. Môžete pozrieť na to, že na týchto miestach cca jak vypadalo trať, na čo musíte proste ako pripraviť ako seba a auto, aby ste sa umiestnili dobre. A proste ja si myslím, že je to dobré. Ja som tak kvôli tomu robil, aby som si trošičku podporoval začiatočníkov, ako som bol aj ja. A tu je napríklad ako jedna taká nahrávka. Dobre, jak som vám ukázal, no sú tu ešte facebooková stránka Super Race Europe, toto je oficiálna stránka ich pre tie preteky. Môžete tam nájsť ako všelijaké fotky z pretekov a info, že také menšie a kde štartuje, kedy bude pretek. Ale tie najvážnejšie informácie nájdete aj na hlavnej stránke. A majú aj Instagramovú stránku, tam dajú všelijaké fotky. Kvôli tomu by som sa ako pozrel, lebo keď sa budete pretekať, budete tam vidieť fotky aj zo seba. Na Instagram super.race.europe, tam príliš moc si ako nedávajú niekoľko fotiek, ale nie až tak ako Facebook by som sa ako odporúčal. Moja stránka tam na Instagrame je Kinetic SXS a na YouTube taktiež Kinetic SXS. No volám sa László Rady a to bol môj. Takto som vám chcel ako pomôcť trošičku, keď sa máte pláne zúčastniť na týchto pretekoch. Tak dúfam, že sa uvidíme v budúcnosti na tom trete. Majte sa.